Mne stačí niekoľko dní byť v tábore s deťmi, akými som teraz. Teda deti, ktoré si svoje prežili, ktoré si prežívajú svoje peklo, ktorých niečo trápi, siroty, polosiroty, týrané deti, ktoré tu máme. A keď si možno človek uvedomí, že aký je ten v podstate môj život zrejme veľmi jednoduchý a v podstate bez problémov, tak by človek možno chcel tým deťom niečo splniť. Možno to znie pateticky, možno to znie nejakým spôsobom strašne fádne, ale tieto deti majú možno tie sny oveľa jednoduchšie, ako máme my. Možno chcú len niekde slušne bývať, chcú možno mať tých svojich rodičov, ktorí sa o nich budú starať. Možno tiež majú tie ťažké a nesplniteľné sny, pri ktorých je potrebné vrátiť ten čas späť a nedá sa vrátiť späť, aby nestratili tú maminu, aby nestratili toho ocina. A možno z tých reálnych snov, aspoň pre tie deti, keď už ten osud sa tak kruto s nimi zahral, aby v podstate ten ďalší život bol pre nich taký šťastnejší, taký veselší, aby mali okolo seba ľudí, ktorí sa o ne postarajú a ktorých budú mať radi. Ja som sa dozvedela, že si veľmi rázne zakročil, keď tu prišiel jeden chlapec do tohto tábora a nedoniesol si zo sebou vôbec nič. Proste prišiel tak, ako prišiel, v čom bol oblečený, ešte aj to mal roztrhané. Dozvedela som sa, že si okamžite vyštartoval a celého ho vlastne úplne zaodel od topánok až po neviem čo. Prišli nám tu deti, ktoré naozaj namiesto osušky si priniesli kuchynskú utierku, topánočky, ktoré boli roztrhané, oblečenie, ktoré už naozaj bolo obnosené. A to vtedy človeka toto nenechá len tak, hej. A keď je akákoľvek šanca, tak prečo nepomôcť? Tak sme ho obliekli. To decko bolo šťastné. Možno toto ani nečakalo. Toto neprichádzalo do tábora s tou predstavou alebo s tým snom, že povedzme my ho oblečieme, že bude mať nové veci, ktoré si odniesie z tábora. Hej. A to je možno potom fajn, že splníte možno aj sen, ktoré to dieťa vôbec ani nemalo. Proste sen, ktorý len tak prišiel a jednoducho sa mu splnil. Pomohli sme tomu snu, aby sa mu splnil. Mojím snom je pomôcť tým deťom. Splnil som si ten sen už možno tým, že sme pripravili tento tábor pre tie decká. Hej. Ja som už chcel pred rokom skončiť s tábormi, už som bol unavený, vyčerpaný, ale potom prišla príležitosť, že obnoviť túto tradíciu takýchto táborov pre tie siroty, polosiroty, týrané deti, chudobné deti. A tým som si možno splnil ten svoj taký veľký sen. Sú to nádherné 2 týždne, ktoré možno nie sú o takom odpočinku, ako by sa dalo povedať, je to hyperaktívny odpočinok, ale je to úplne o niečom inom. To je ten sen. Robiť to pre deti, ktoré si to vážia, pre deti, ktoré sú vďačné, pre deti, kde to má význam naozaj takéto niečo spraviť. A každým tým tou jednou vecou, každým tým krokom aj tých mojich vedúcich, ktorí spravíme, tak plníme si aj vlastne svoje sny. Každý vedúci, ktorý je tu úplne zadarmo, bez nároku na akýkoľvek plat alebo akýkoľvek honorár. Mohli by si pokojne týždeň máčať niekde nohy na zlatých pieskoch, namiesto toho sú tu a trápia sa, starajú sa o tieto deti. Ale majú ten svoj sen, že chcú ten jeden týždeň stráviť alebo 2 týždne s tými deťmi a pomôcť im. Takže vlastne si plníme všetci svoje sny.